Ako môžeme zlepšiť dispozíciu v starých panelákoch? To je častá otázka, ktorú sa ma pýtajú klienti na obhliadkach bytov v pôvodnom stave a častá otázka, ktorú som dostával do komentárov pod video bytu, ktoré mám na predaj, bytu, ktorý je v pôvodnom stave. Takže poďme sa na to pozrieť, čo sa s tým dá urobiť. Po vstupe do bytovky tu máme vécko. Za toaletou je stupačka, čiže toto nemôžeme meniť, WC musí väčšinou ostať. Hneď vedľa je kúpeľňa, predná stena je vlastne panelová, to sa vybúrať nedá, toto všetko môže ísť von. Čo vieme spraviť? Túto stenu, keď vyberieme, vieme ju zväčšiť, takže vieme zamurovať tento prechod a v podstate tú kúpeľňu vieme zväčšiť o takýto kus. Keďže si to tu zamurujeme, budeme musieť chodiť okolo, cez obývačku, čiže vieme spraviť obývačku tu a niekde v tejto časti vieme vybrať otvor v paneli a spraviť tu pekne dvere a stadiaľ to bude vstup do kuchyne. A čo tým získame? Získame podľa mňa veľmi veľa, lebo tým, že toto bude zamurované, tak tu môže byť sprchový kút a následne sa nám zväčší kúpeľňa. Stadiaľ to bude vstup do kuchyne a o to, čo my tu zamurujeme, tak vlastne zväčšíme ešte kuchynskú linku, potiahneme ju až k stene. Sem väčšinou odporúčam umiestniť chladničku, stavanú rúru s mikrovlnkou a následne nám ostane obrovský priestor na L-kovú vstavanú kuchyňu. Toto dáme preč a tu ešte ostane priestor na jedálenský stôl a tým pádom pekne prepojíme kuchyňu s obývačkou. Keďže tu spravíme otvor do panela, tak obývačka bude hneď spojená. Ak chceš vedieť viac takýchto zaujímavých myšlienok na rekonštrukcie starých bytov, tak sleduj tento profil.